Dajže mi síly dosť. V náruči vyniesť dieťa, kým ešte nevyprší čas. Ale aj starca, matku, ktorá má síly dosť. Na stráži stojím stále, pretože... Vážení veritelia, milé hasičky, hasiči, milí kolegovia z Mestského úradu. Stojím tu dnes pred vami v tento výnimočný deň. Neviem, či v histórii mesta Prúchov bol takýto večer venovaný všetkým hasičkám a hasičom v meste Prúchov na takomto celovečeri. Možno aj udalosti z posledných dní, ktoré naozaj nám ukázali, aké krehké je mesto Prúchov z pohľadu klimatických zmien a všetkého, čo sa deje naokolo. Tak zrejme preto, že máte to šťastie žiť vo svojom zabehnutom prostredí bez rizik a nehôd. Bez obáv. Čo by sa stalo, keby váš domov zasiahol požiar rovnako do kategórie C? Povinné hasičstva tohto zboru siahajú až na koniec 19. storočia. Už vtedy sa naši starí predkovia zamýšľali nad tým, ako čeliť ničivému živu a chybný požiar. A tak, dňa 24. septembra 1926 bol na výberovej schôdzi založený dobrovoľný hasičský zbor. Od tohto dátumu sa datuje oficiálny vznik DHZ Hoštín. V roku 1965 zasiahla miestnu časť ničivá povodeň. Požiarny zbor sa významnou mierou podielal na zmierňovaní a odstraňovaní následkov tejto povodne, za čo mu bolo vyslovené poďakovanie zo strany vtedajšieho vedenia ešte obce. Táto udalosť bola hlavným impulzom k tomu, že sa začalo s reguláciou miestneho potoka. Vážení hostia, dovoľte, aby sme pristúpili k prvej časti oceňovaniu, a to za Marek Medňanský, Ondrej Činčura, keď sa tam bude fotiť, už nemá. Za DHZ ihrište sú ocenení inžinier Ivan Baška, PhD, Jaroslav Dvorský, Ondrej Činčura, Ivan Kubiš, Viktor Veteška, Kožecký, mám tu veľkú podporu. Brani Stanislav Buček, snažím sa zachovať svoju tvár, lebo v sebe mám zmení. Bola viacnásobná majsterka Slovenskej republiky v behu na 60 metrov. Môžem vyjadriť vám veľké poďakovanie a úctu za to, čo robíte pre tú komunitu, v ktorej žijete, ale aj celkovo pre mesto Prúchov. Veľmi si to vážim a prajem vám do ďalšieho
Tá práca je prínosná nielen v zbore, ale aj pre mesto a verím, že tento gala večer bude tradíciou a že sa budeme tak stretávať každý rok. Ďakujeme. Yo, drop your glass